Je tu ďalší diel série Randogo Quiz. Mám 5 životov, 7 napoveď, žiadne platné ovplyvnenie. Chcem sa dostať do striebornej úrovne. Kedy bola zamatová revolúcia? V 89. Beauty Blender Špongia. Na mapách je sever miestom hore. Mám asi 40 minút. Ktorý vedec prišiel s teóriou relativity? Einstein. V ktorom roku bola založená sociálna sieť Twitter? 2006. Jan Hus 1514 alebo 1415. Z tých dvoch niečo. 1415 a Twitter 2006. Toto je Veľká Británia, čiže Bčko. Červená, pod ňou zelená. Dá sa to takto otočiť. Červená, zelená, žltá, dá jednotka. Komplexné číslo má reálnu časť a imaginárnu. Berlínom preteká správa. Rovník 40 000. Penicilín Fleming. 12, 14, 15. Vnútrajšok je myslím, že 20, 13, 17, 15 plus 5 je 20, ak som to dobre spočítal. Najväčšia výchylka amplitúda. Zatiaľ to ide celkom svižne. Kamenný most je v Písku. Horizok jablka. Papier 4 mesiace, horizok jablka 16 dní. Jablko 16, 8415, jablko 16 dní. Stará dáma Juventus, myslím. Dielik do jackpotu, tri ťažké, 1348. No. Súvisí tá tretia petica s tými dvomi, jedenáska. Ako dostať jedenáctku? Tu je 5, tu je 7, tu je 12. O jedno nižšie. Sa 2 je 8, už to nepasuje. 5 a 1 je 6, rovnaký. Môže byť súčet. Najskôr skúsime tie najjednoduchšie veci. 6 3 je 18, plus 1 je 19 a 5 je 24. Takže prvý má 24 súčet. Druhý 4 a 6 je 8 a 2 je 10 a 9 je 19 a 7 je 26. Že by narast o 2. To je ťažko, lebo tu už je 21 hneď. Takže ak to nesúvisí nejako spolu, 5 plus 6 je 11. Kde zobrať 20 jednotku. No sú to jednoducho väčšie čísla. No. 5 plus 6 dáva 11 aj takto. Len už tá 20 jednotka. Kde ju získať?
16 плюс 9 є 15. Jedenáctku stali auto, pätnáctku stali auto, to je zvláštne, a dvacatinátku stali auto. No, netuším, musím si dať nápovedu, 32. Neviem, toto je to jednoduchšie, súčet má byť 65. Takže tam chýba 28, aby to bolo 65. Čo nepatrí medzi diela Boženy Nemcovej, FL Viek, rieka Dnester, Ukrajina, Moldavsko, septimálny sú siedmi. Kto ví, jestli, aká česká skupina, neviem. M je 7, 3x7 je 21, takže M je 7, 2 M to sú 14, takže Ačko musí byť 2, keď dám na druhú to je 8, Kčko je 4, a písmeno M a ako to má brať krát, alebo jednoducho vedľa seba to položiť. Skúšam do naskoľa veľa seba položiť. 72 minus 2x k to je 8 a plus ačko to je 2. To by bolo veľké číslo, takže asi to bude násobenie. 7x 2 je 14, minus 8 je 6 a plus 2 je 8. Teraz toto. 17x 3. 27 krát 2. Aké číslo? Krát 1, 58. Až ideme chvost. Dvojka vypadá. Gulička musí byť. Jednotka vypadá, štvorka vypadá. Zostáva 3, 5, 6. Tu sú dve guličky. Zostáva 5, 6. Tu je nejaká medzera v zuboch, takže 6. 50 je L. Slidný, prolidný. To je, to sú komunisti, nie? Číslo na miesto otáznika. 81. To je druhá mostina 9, 8, 7, 10 je 100. Blízky východ, nepatrí tam India. Mrázik. Ale by som nejako 63. Doplňte číslo. Neviem, tá 14. Čo tam hľadá? Druhá mosina z 5. No a potom buď 36 alebo 49. 5. Päť, sedem, 13, 16. Dáme 49. Volejbal je odbijená. Americká vlajka 50 hviezd. Faraón panovník, Aliaška patrí USA, 8x5 je 40 deleno 2, 21, 32 deleno 4 je 8. Shakespeare Globe, Macocha, Moravský kras. Najviac vody je tam, kde je toho najmenej. Čiže v peťke. Dobre, z tebolnej úrovni ešte nie som, 643 bodov. Tu treba až 4000 miesto.
челюст неандертальского дети, это шибка. Миллиардам от 9-0. Из Аргентины Месси. Какой новички были мудрые. Иногда то 7-8. Або сама минутка то не может быть. Так и иногда то 7-8. Нобелова цена за литературу Сайферт. To číslo v strede vynásobiť 3x5, 3x2 je 6, 30, 10 menej to je, 4, 20, 2 menej, keď to násobím, to o 2, tu až o 10, tak nejako ináč, 18, ako dostanem z 5, 2, 2. Kebyže dve čísla sčítam, 5 plus 2 je 7, krát 2 je 14, 4 mi chýbajú. To nejde. A môže byť. 5 plus 2 je 7, krát 2 je 14, plus 4. 3 plus 5 je 8, krát 2 je 16, plus 4. 5 krát 4 je 20. 24 je tu chýbajú. Tu chýbajú iba 2. Počkaj, som to nejako zvláštne. 5 plus 4 je 9. Krát 4 je 36. Tam je to už priveľa. Predpokladám, že nejako nesúvisia spolu. Takže v každom platí to isté pravidlo. Krát 3 je 21, o jedno menej 4, krát 5 je 20, o 2 menej 16, no to priveľa. Ako vám napoved hlasovanie ostatných. Dáme to, 32, prečo, 32. 6 a 5 je 11 a 5 je 16. Sčítať cifre. Sčítať to akrát 2. 7, 9. Jasné. 8, 10. Sčítať akrát 2. Dobre, napovedu som si mohol ušetriť. Vek, vek, vek. Koľko? 18 rokov. Musí byť 21, tuším. Stačí 18. Stačí 18. Na politickú stranu stačí 18. Bedári Viktor Hugo. Post Šižiny Hrabal. Rozdielom medzi obrázkami ucho 1, nos 2, úsmev 3, noha otočená 4, veľkosť 5. Tisícka Nemcova alebo Palacky. Dáme Palacky. Je obmedzené nápovedy na dve ďalšie úlohy. To sa mi nechce počítať. 5. Ale je to vlastne ľahké. Rovnaký tvar. Nebolo treba počítať nič. Verí chvoskovec. Croissant z Francúzska. Ešte mám tie nápovedy. Šesťdesiatka, o 1, o 4, o 9,
To bi malo biti jemen tušim ečko. Dobre, napovedi su fuč, neumedzene. Južna Amerika, Meksiko, par osvoboditeljala. Matka Aceri, Lorelai, a Rory. Lorelai, a Rory. Ne poznam. 2000, bi sam dal Sydney. Aki Emirat nije spojenih Arabskih Emiratoh. Adžman to vůbec ne poznam. Dám Egypt. Superman, novinár. Clark Kent. Ještě mám 24 minut. Takže otáča to biele, takže biele bude tu, biele srdce. To je iba toto ačko. Cinger je v Drážďanoch. UNESCO. Alebo 12. Dáme 12. 14. 14 pamiatok UNESCO. Počet rozdielov, ideme na skriňu. Červené tu je, zámok tu je, toto tu je. Skriňa vyzerá byť rovnaká. Globus, nejaká farba 1, pásik 2. Zatiaľ 2, kravata 3, nápis 4, počítač, toto modré 5, kamblíky sú, lampa je, stolička, 5 som napočítal. Čierno-biele pásiky zebra. Star Wars Hviezdne vojny. Žltá a červená. No čo teraz? 9, 6, 3, 2. 9, 6, 3, 2. 3, 2 a nejaké nové. Ako keby toto číslo sa presunulo sem, pribudlo nejaké nové, 24 a potom sa tam presúva ktoré číslo? 4 alebo 2 z tých dvoch, lebo vždy sa, no keď sú dve, 32, 24, no keď sú už len dve, dvojka alebo štvorka, tak štvorka, nakiaľ 4, 8. Alebo tam pribudne nové číslo, nemá sa čo presunúť, tak pribudne nové. Tri štvorky po sebe, dáme osmičku. 2, 4, 8. Najväčšia hora Nemecka, Zugspitze. Dobre, dobre. Koľko 0? 3 nuly, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 36 deleno 3, 49 deleno 7, 20 deleno 10 je 2,
Permafrost вече замръзнат е. Можем да изкъпем живот с 5. Не па 3 меди 10. Можем прекъпил, цял то било премия, че там не па 3 нила. Порториска прекопа. Порторика е при Америке. Так му си видя Атлантик, ние. Добре, живот с 5. Тото би било треба 4 крат толко бодово. Big Lamborghini. Топ. Традиция, обход, просперита. Або традиция с отповедност, просперита. Даме за отповедност. Harry Potter, а камени мудрцов. Добре. Тото е положити окам их. Детективни припади првого отделения. Японско, шук, юшуши, коку, хай нам не патри. Инстаграм. 13, 10, даме 13. 10. Инстаграм 10, а Твитер 6. Добре, Инстаграм 10, Твитер 6. Италианских предком... Тенто мислим, чо е? 4 на друго, 9 на друго, 16 на друго, 25 минус 1 е 24. Najbližšie k slnku je Merkur. Hlavné mesto Moldavska Kišinevo. Keď to vyrovnám, tak to bude takto. Ečko. Rozdielom mráčiky. Jeden mráčik. Chýba kopec, to je druhý. Stromy 3. Stromy 3, stromy 2, zatiaľ 2. Tu chýba strom 3, farba 4, farba 4, farba 5, kačička 6. Rozvor dvoch a veľcerých Osvop je dialog, listnatý strom je lipa. 8, 10, 1. Je tu nejaký súčet, ani nič. Veľkosť. Ako keď to bolo stále menej a menej. Skúsime ciferný súčet. 9, 8 krát, 8 plus 1 je 9. No tu by šlo, len trojku nedostaneme. No, aké mám napovedy, že iba 50-50. Tak, skúsime. Najskôr ten súčet. 81 na 28, 93. 9 a 3 je 12, 1 nám zostala. 10, 11, 202. Ten druhý 97, 57, 18, 14, 8, 22. 2 nám zostali. 10, 15, 17. O 30 menej. Zvyšné 2. Zatiaľ 64. Keby o 30 menej to nejde. Ciferný súčet 9. A 10 je 19. 19 plus 9 je 28. 31 je prvý ciferný súčet. Druhý 16 plus 12 je 28. 28 plus 9 je 31. Že by to bolo 9 a 10 je 19.
Ešte mi chýba to 31, 12. Áno, 12. Nie, také číslo, kde bude ten citelný súčet 12. A to je, je tu také niečo, 2, 4, 6, 8, 10. Nie je tu nič také. 22, 24. Máme 24. Neviem prečo. Hymna Estónska. Niečo tu je. Latvia, Estonsko, Latvia nie. Aká to bolo, to som dal na rýchlo. Rum vyzerá ako priestor. Z angličtiny. Schindlerov zoznam, Spielberg. To je v Španielsku. Markomani boli germánsky kmeň. Kalador je pre Severnú Koreu. Dobre, ešte mám 13 minút. Toto je Austrália. Austrália je Ečko. Alebo Bčko, dáme Ečko. Prekliatý ostrov. Dáme Robin Williams. Leonardo DiCaprio. Predstavte si, že tam bol. Lekárku vo filme Gravitácie. Sandra Bullock. Sandra Bullock. Tiger indický alebo javský, dáme indický. Gravitácia tam býva často, Facebook. Takže Instagram 2010. Twitter 2006, dáme 2005. 2004. Takže Facebook 2004. Potom Twitter 2006 sa mi zdalo. A je to pekne takmer poradie. A Instagram 2010. Takže 2004. 2004, 2006, 2010. Takže, no čo. Môžeme toto nechať. Tieto. A zvyšne musím presunúť 3. No, nie, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dobre, ešte mám 12 minút. Dal by som už z Nemecka. Opadavý smrekovec. 0. Nehrala. Na Zlatom jazere, tuším, hrála Príbeh Filadelfie, Usmievavá tvár. Stuttgart je v Nemecku. Rosa Karol, aj to často býva. Ben je prezentácie PowerPoint. No je viac dusíka. Nie, oxidu uhličitého. Mám už iba jeden život. Oxid uhličitý. Dám Shakiru. Svetý 5. Jan Nepomucký. Dobre.
cijenim životom idem, Beatles, ta ponorka, empatija, cijenje sa, Dalaj Lama, glavno mjesto Estonsko Riga, Lotrisko Riga, Estonsko je Tallinn. Estonsko je Tallinn. A himnu su na Estonsku. 7x7 49, 6x3 18. King, gdje si? Dobre, sam streborni urovini. To je moj cijel. Možno aj dođem do konca, ali možno. Firework. Shakira? Nije. Kate Perry. Tak, do konca sam ne došao, ali na glavni cilj sam splnila.